rozkvitli ľalie vo vázičke, ktoré som venoval ja Zuzičke. Zuzičke som ich venoval, do vázičky ľalie dal. Zuzičke som ich venoval, do vázičky ľalie dal. Zuzička mi svoju ručku dala, za ľalie pekne ďakovala. Ďakovala, vravela mi, a do uška šepkala mi. Ďakovala, vravela mi, a do uška šepkala mi. A čo? Poď so mnou, môj milý, do postielky. Idem. Tam ti ja ukážem poklad veľký. Poklad veľký, čo schovávam v postielučke, keď zaspávam. Poklad veľký, čo schovávam v postielučke, keď zaspávam. Solo, alebo medzihra, ako chcete, hopa! Ideme ďalej, joj! Mamka nás v izbičke započula, o mojom milom nič netušila. Netušila, kázala mi, že nemôžeme zostať sami. Netušila, kázala mi, že nemôžeme zostať sami. Joj! Joj, mamička moja, nehnevaj sa, na milého môjho usmievaj sa. Usmievaj sa, váži si ma, v postieločke miluje ma. Usmievaj sa, váži si ma, v postieločke miluje ma. No, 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 dom, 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 dom. Áno, to je ono, konečne. Si ťa k oltáru on odvedie, o tom nech v postielke sa predvedie. Predvedie sa, pomiluje, ale teraz ťa nebude. Predvedie sa, pomiluje, ale teraz ťa nebude. A ešte raz pre veľký úspech, joj! No a ja si myslím, že naša kvalifikovaná porota mala dostatok času na to, aby sa zhodla, a preto teraz medzi nami privítajte porotcu a predsedu Martina Jakubca. A dnes je výsledky. No, takže musím vám povedať, milí priatelia, a verím, že aj s kolegami sme to mali veľmi ťažké. Sú tu úžasné talenty. Sú tu úžasní speváci, či začínajúci, alebo profesionáli. A ja musím povedať, aj pristúpim ku kolegom, že mali sme to veľmi ťažké, ale zhodli sme sa na jedno mene. Dneska nás najviac oslovila žena. Žena, ktorá tu dodala energickosť, mladickosť a samozrejme, predtým, ako vám povieme, kto to je, vám ich budeme naťahovať, dobre? Áno, ale ja by som mal taký nápad, Martin, akože predtým naťahujem ich trošku ešte. Aby to malo vyvrcholenie. Nezaspívaš niečo ako predseda? Dobre, poďme si zaspievať. Poďme tancovať, ideme na to!